Sobota ako každá iná. Nikto si nedal uísť svoje naplánované aktivity. A tak aj napriek volieb do parlamentu bol v Žarnovici naplánovaný turnaj Mestskej ligy v stolnom tenise. Vidíme, že vy dneska volebnú sobotu trávite takto športovaním. Ako sa vám dnes hrá? Veľmi dobre. Ešte som neprehral zápas. Výborne, aj teda registrujete, že dnes sú voľby. Chystáte sa voliť, alebo ste to už stihli? Som bol voliť, už som si svoju občiansku povinnosť splnil. Takže vy ste ráno pekne odvolili a teraz... Tak. Chystáte sa pomedzi to odskočiť si a odvoliť, alebo ste už boli voliť? Voliť som ešte nebol, ale určite sa chystám odvoliť. Myslíte si, že tieto voľby niečo zmenia, alebo ako to vnímate vy, že... No ja dúfam, že tieto voľby niečo zmenia a dúfam, že sa ich zúčastní čo najviac ľudí, aby tú zmenu potvrdili. Viac ako 900 policajtov v Banskobystrickom kraji dohliadalo na bezproblémový priebeh volieb. Pohotovosť mala aj mestská polícia v Žarnovici. V súvislosti s dnešnými voľbami neboli zaznamenané žiadne narušenie verejného poriadku. Bezproblémové voľby potvrdili aj predsedovia okrskových komisí. Mali sme problém s jednou pani, ktorá mala neplatný občiansky, ale ten sa nám našťastie podarilo vyriešiť, takže inak v pohode všetko. Voľby prebiehajú pokojne, máme dobrú účasť zatiaľ, takže zatiaľ spokojne. Som počal, že ste mali tanečničku, ale... Tanečničku sme mali, takú mladšiu, tá tu mohla tancovať, tá mala povolenie. A tak ešte nevolila asi, že? Ešte nie, iba tancovala. Kým pred 4 rokmi v Žarnovici bola účasť v týchto voľbách 60,21%, v sobotu prišlo k urnám 64,60% oprávnených voličov. Žarnovičania by do parlamentu poslali Smer SD, Oľano, Kotlebovcov, Sme rodina a dostala by sa tam aj strana SAS. Taktiež v Hodruši Hámroch zaznamenali vyššiu účasť ako pred 4 rokmi. No ja by som to tiež odhadla, že asi bude taká nejaká rekordná tá účasť, ale netrúfam si odhadnúť, že koľko to bude, či to bude nad 50%, alebo ešte aj niečo viac. Uvidíme po obede, že ako sa dostavia aj mladí, aj ostatní občania obce. Stala sa u vás nejaká situácia, že napríklad volič nemohol odvoliť, alebo ste ho teda poslali, že nie je zapísaný v zozname? Predsa niekedy sa stane, že príde človek, zabudne si možno doklady, alebo nejak tak. Stalo sa niečo u vás podobné? Nie, nič podobné sme nemali, akurát sme mali taký prípad, že nebol zapísaný. Je síce obyvateľ obce, ale nebol zapísaný v zozname voličov. Dopísali sme ho do zoznamu voličov a mohol kľudne odvoliť. Tento raz Hodruša kopírovala skoro presne výsledky Žarnovice. V Hodruši Hámroch prišlo k urnám 64,65% oprávnených voličov. Víťazmi sa stali pre túto obec taktiež Smer SD, Oľano, Kotlebovci, Sme rodina a koalícia Progresívne Slovensko a Spolu občianska demokracia. No a kompletné výsledky za Hodrušu Hámre a Žarnovicu aj po jednotlivých okrskoch si diváci môžu pozrieť podrobne na našej stránke www.panoramapro.sk.